Čaute motorradiaci, vítajte opäť v Styxe, kde vám chceme predstaviť ďalšiu novinku, tentoraz od talianskej značky Givi. Je to výrobca, ktorý okrem iného vyrába aj batožinové systémy. A práve tu majú jednu dôležitú novinku, je to kufor E46 Riviera, je z modelového radu Monolog. Ako hovorí už to číslo, je to objem 46 litrov, to znamená, že dovnútra sa ti vojdu dve integrálne prilby. Samotné Givi hovorí, že sa ti tam vojdu aj vyklapačky, to znamená, že trošku väčšie prilby. V tomto prípade tu máme Nolanky, obe majú aj slnečné clony, to znamená, že sú aj trošku väčšie a vidíš, že normálne je to tu napratané. E46 po novom má také naozaj výrazne a citeľne silnejšie tesnenie a Givi samotné hovorí, že áno, testovali to aj v laboratóriu, ale aj teda empiricky, reálne na cestách počas silných dažďov a krupobytia a tá vodotesnosť je lepšia než u predchodcu a zároveň zmizli odtiaľto také plastové šnúrky, by som povedal, ktoré držali toto veko otvorené. Tentoraz je to čisto iba na tých pantoch, ale je to fajn, nedá sa to nejakým spôsobom preklopiť, že by si to silou nejakým spôsobom preklopil a zároveň máš tu oveľa lepší taký manevrovací priestor pri nakladaní a vykladaní a podobne. Nosnosť tohto kufra je 3 kg a maximálna rýchlosť odporúčaná je 120 km za hodinu. Je to z modelového radu Monolog, to znamená, je tam tá jednoduchšia platňa, ktorá je inak aj priamo už s kufrom sa dodáva a často sa využíva tento kufor pri povedzme takom mestskom využívaní alebo prímestskom využívaní. Už potom na také turistické využitie sú určené iné modely. Ten dizajn je trošku taký, by som nazval, že placatejší než bol predchodca. Ono je to tak, tu sa to tak viac zvažuje a samozrejme to zodpovedá tomu, kam sa vyvíja aj dizajn dnešných motoriek. Je to také, povedal by som, že hranatejšie alebo ostrejšie hrany, aby to sedelo s tým dizajnom moderných motoriek. Tieto akoby svetielka sa robia v takejto červenej farbe alebo v takej transparentnej, striebornej. No a samozrejme odcvakávanie je pomerne dosť jednoduché, pretože je to monolog. Nacvaknem si sem s tým druhým typom. Hop. A s kufrom v cene prichádza aj spomínaná platňa, plastová, monolog. Ak máš napríklad na skútri alebo na svojej motorke nosič, tak veľmi jednoducho sa na ten nosič dá táto platňa naskrutkovať a môžeš ten kufor používať. Plus je tu takáto fajnovúčka, mekúčka, výstelka, ono to na dotyk je to také niečo ako tvrdší neopren alebo niečo také podobné. Je to veľmi dobrá vec. A potom my tu máme aj príplatkovú tašku do E46. To je naozaj šikovná vec, ak napríklad si musíš niekde do hotela vyniesť veci alebo niečo také, tak nemusíš niesť špinavý, zaprašený kufor, ale veci priamo v tej taške si odnesieš. Takže naozaj E46 ako čerstvá novinka, ktorú Givi predstavilo tesne pred výstavou v Miláne. Veľmi pekný produkt pre skútre, náhačiky a také mestské každodenné využívanie. Vôjde sa ti tam samozrejme aj notebook a samozrejme nákup. Keď už ideš z práce, tak nakúpiš. Cena novej E46 Riviera je 199,95 eur. Je to veľmi férová cena vzhľadom na to, že máš v cene aj platňu, aj tú mekú výstelku a ako dobre ti E46 Riviera dokáže poslúžiť. Nájdeš ju vo všetkých predajniach Styx a u všetkých ich predajcov. Motorrádiaci, ďakujeme veľmi pekne, že ste sledovali toto video. Naozaj si vážime, že ich lajkujete aj komentujete. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom, alebo niekde na cestách, alebo niekde na showroome. Zatiaľ sa majte. Čaves!